them couples and them lolos, but I'm still taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets. It's the DR, I'm is it? For the gangsters all across the world. Still hitting them couples and them lolos, but I'm still taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets. It's the DR. Since the last time I heard from you, I lost some of the music. Yeah!
Máte kolo podaňovo Borcov. V modrom rohu mladý borec, 21 rokov. Ireneš Kuska trénuje v polskom Absortio Gyme, má za sebou 16 zápasov, z toho 8 výhier. Odkovanca Bystrického Fire Gymu, 45 zápasov, 30 výhier. Teď už boxuje nejaký ten piatok, čo môžete vidieť aj v krásnom technickom prevedení.
ako už možno tušíte, 3-0 na body, víťazí jednoznačne Červený roh. V zápase ste mohli vidieť Petra, učiteľa Parana. Veľký rešpekt poľskému borcovi.